Toto je top 5 krajín v EÚ, kde najviac rastla nezamestnanosť za minulý rok. Tak čo to máš? Kto si myslí, že je v top 5? Na to ťahať na ten juh, nejaké južanské štáty, neviem, Taliansko je na tom ako. Áno, Taliansko je na 3. mieste s 1%. Ostal by som na juhu, Španieli. Výborne si trafil, Španielsko je na 1. mieste, 1,4% nárast. Mi odalo, že tam nie sme my. Fúha, OK, dobre. A rozmýšľam, takí Gréci. Takisto sú tam aj Gréci, oni sú hneď na 2. mieste a je tam vlastne 1,2% nárast. OK, skúsim zbehnúť z toho juhu do našeho regiónu. Ako sú na tom bratia Češi? Češi nie sú ani v top 10. Wow, tak to majú štígro. Nebyť ani v top 10, to je super. Skúsime ešte ten juh, Portugalci. Portugálci áno, oni sú na 5. mieste s 0,7% nárastom. Tak ten juh to vyzerá, že to až tak veľmi neprosperuje. No začínam sa obávať tvojho výrazu, lebo mám taký pocit, že už čakáš, kedy dám to Slovensko, ale tak hádam Slovensko, však s tou nezamestnanosťou sme na tom dobre, takže hádam tam nebudem v tejto peťke. Bohužiaľ znova sme v top 5 na 4. mieste s 0,8% nárastom. Wow, tak to tá ekonomika nejde úplne ideálnym smerom.